Idem. Počkaj. Počkaj. Neviem, či vieš, že už nerobím na hranici. Miesto mňa je tam teraz Julo. Šimon ma preveril na hliadku do terénu. A to si nám prečo akože nepovedal? Vy to teraz hovorím. Fajn. V poriadku. Počkaj. Chcem sa ťa spýtať, či v týchto dňoch plánujete nejakú akciu. Si si istý, že to chceš vedieť? Nie, nechcem. Ale veľmi ťa prosím, aby si sa vyhol pašovaniu, keď som ja v službe. Dobre. Dobre. Poď sem, nedohovoril som. Povedz Zore, že si chorý. Jednoducho si niečo vymyslí. Ale nechcem po lese naháňať a už vôbec nezatýkať vlastného syna, rozumieš mi? Niečo som sa ťa pýtal. Áno, ja ťa počujem. Áno? Tak dobre. Dobre. Viac sa ťa už pýtať nebudem. Ale dobre si zapamätaj, že ak ťa raz zatknem, bude to koniec. Tvoj aj môj. Oci. Dovidenia. Čapica. Mohol by si dať trochu pauzu s tým pašovaním, nie? Keď už nezáleží na tebe, tak aspoň na ňu by ti trošku mohlo. Sofia, upokoj sa, dobre? Otec má mizernú kondičku. Nechytí ma ani, keby som bežal oproti. To je strašne vtipné. Viem, že nie. Tak idem.